čínskej metafyzike existuje mocná metóda, ktorá sa volá 3 víťazné paláce. Je súčasťou bájneho a obrovského systému Qi Men Tung Tia. Je to veľmi presná a personalizovaná metóda, ktorá pracuje s časom, pracuje s priestorom a pracuje smerom, teda vašou osobnou orientáciou. Ak chcete zažiť úspech na rôznych úrovniach v živote, tak z pohľadu tejto techniky nejde iba o to, čo robíte, ale aj kedy to robíte a ako sa s priestorom zladíte. Na základe času a dátumu, čas je v tomto prípade veľmi dôležitý, poznať čas narodenia, čiže na základe dátumu a času narodenia má každý z nás veľmi špecifické paláce úspechu, s ktorými sa môžete jednoducho zladiť. Prvý a najsilnejší palác sa volá nebeské svetlo. Používa sa na liečenie, očistu, vnútorné vedenie, nápady alebo príjmanie podpory z vonkajšieho sveta. Druhý palác sa volá nebeské požehnanie, ktorý je skvelý na nové začiatky, nové projekty, na zámery, modlitby, rozhodnutia, ktoré chcete uviesť do života. Tretím palácom je tzv. Nebeská sila. Je to veľmi aktívny palác, ktorý sa používa pri biznise, financiách, používa sa pri výkone, dodáva odvahu pri situáciách, kde potrebujete preraziť. Aktivácia palácov je veľmi jednoduchá. V správny deň sa jednoducho otočíte k vašemu správnemu smeru, dáte si zámer, modlitbu, meditáciu, uvoľnite sa, prípadne v ten deň robíte dôležité kroky a rozhodnutia vo vašom živote. Výpočet 3 víťazných palácov robím veľmi obmedzene, a to len raz ročne a práve v čase, keď vidíte toto video. Čiže ak vás to zaujalo, poďte do toho a načerpajte informácie na odkaze pri videu alebo na linku bio. Teším sa na vás.